Započúvajme sa do ďalších slov, ktoré majú za cieľ povzbudiť nás, aby sme nielen túžili, ale aj chceli a rozhodli sa a šli pevne za cieľom budovať Božie kráľovstvo vždy na novo a na novo. Lebo ten náš odveký nepriateľ nezaháľa a stále pracuje na svojom diele všetko dobré pokaziť, každého od každého oddeliť, roztrhať všetky putá. Preto musíme byť o to viac vyzbrojení Božím slovom, aby pri nás nemal šancu. A vzdal sa, ako sa vzdal pri Pánovi Ježišovi, ktorý ho jednoznačne odstavil citovaním Božieho slova, ktoré šlo z neho, zvnútra, z presvedčenia. Teda ďalej počúvajme a zaplňujme tie medzery medzi nami správnou náplňou. Rímskym 12:1-3. Prosím vás teda, bratia, pre milosrdenstvo Božie, vydávajte svoje telá v živú, svätú, rozumnú to službu Bohu a nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premente sa obnovením mysle, aby ste rozsudzovali, čo je vôľa Božia. Totiž, čo je dobré, milé a dokonalé.